Dobré ráno vám želá Dream Broker, vítame vás pri ránom zhrnutí. Dnes máme 14. novembra 2013. Takže upozornenie, no a po ňom sa poďme pozrieť, čo sa dialo vo svete. Vidíme už na amerických akciách, že zrazu nastal nejaký ďalší veľký impuls na to, aby akcie mohli opäť rásť. No a tým impulzom včera bola nová guvernérka Fedu Yelenová, ktorá povedala pár dôležitých vecí. Vidíme, že akcie na to reagovali rastom okolo 0,5, možno 1%, ako ktoré, ale hlavne je dôležité, že rástli na nové historické maximá. Vidíme S&Pčko 1782, takže priestor je stále otvorený pre ďalší rast akcií. Čo je to, čo povedala Yelenová, čím vlastne spôsobila taký veľký pohyb nie len na akciách, ale aj na americkom dolári, ale o tom o chvíľočku. Takže v prvom rade povedala to, že sa nebude ponáhľať s taperingom a práve opäť zdôraznila to, že bude používať nekonvenčnú politiku, ako sú nákupy aktív. Takže tak si jednoducho opäť povedala, že Yelenová bude ešte viac holubičia, ako predpokladala, preto možno aj QE tapering nie v decembri a nie v januári, ale možno neskôr. Takže opäť odloženie QE taperingu na neskôr. Takže z tohto dôvodu vlastne vidíme, prečo americké akciové trhy reagovali rastom. Rovnako sme videli pozitívnu reakciu v Japonsku, a nielen v Japonsku, ale hlavne v Japonsku z azijskej seance, kde v celej Ázii opäť vidíme zelené more. Rástla dokonca aj Čína po včerajšom sklamaní, dnes to teda dobieha. No a hlavne Japonsko ťahalo celý ten región, potom ako sme videli čísla HDP z Japonska. Tie čísla HDP určite sklamali všetkých prívržencov ekonomiky, ale ako to typicky býva, pokiaľ sme mali nízky odhad rastu, tak pokiaľ bol aj on niečo málo prekonaný, tak dokázal povzbudiť finančné trhy k rastu. A hlavne možno to, že AB opäť zdôraznil, že že ekonomika nerastie tak, ako by očakával a preto príde s novým stimulom. Takže stimulovať nebude iba Fed, ale bude aj Japonsko. Obidve centrálne banky včera naznačili to, že nás čaká viac voľných peňazí v obehu, takže akciové trhy v Japonsku rástli. Aj napriek tomu, že HDP za tretí kvartál zaznamenal iba polovičný výsledok oproti druhému kvartálu. Vidíme, že ekonomika stratila svoju rastovú trajektóriu. Však čo je horšie je to, že prestali rásť aj reálne mzdy. A bez rastu reálnych miest je len veľmi ťažké rozprávať o nejakej AB ekonomike, o nejakej úspechu AB ekonomiky, pretože všetko je momentálne závislé iba na novom tlačení peňazí a na nových vládnych stimuloch, ktoré ako jediné dokázali povzbudiť ekonomický rast. Japonsko sa vyhovorilo na to, že slabší ekonomický rast je spôsobený tým, že prestala rásť Amerika, prestali rásť emerging markets. Ako vidíme, opäť platí, že všetci ostatní sú na vine, len nie my. Takže tento graf jasne ukazuje spolu s predchádzajúcim to, že AB ekonomika, ja to opäť poviem podľa môjho názoru, nemá budúcnosť, je to posledný výkrik do tmy Japonska predtým, ako definitívne skolabuje. Takže zatiaľ samozrejme trhy ešte nadšené, preto budú ďalšie stimuly, ale vidíme, že úspech ekonomiky podľa môjho názoru bude z dlhodobého hľadiska minimálny. No a poďme na Forex, kde sme vlastne videli včera veľký rast britskej libry, ktorá bola najsilnejšou menou počas včerajšieho dňa, naopak najslabší bol americký dolár, no a zdarilo sa zároveň aj austrálskemu, novozélandskému doláru. Situácia sa trochu zmenila počas noci, pretože videli sme to, že najprv sme videli to, že euro klesalo. Euro včera klesalo potom, ako predstaviteľ ECB predpovedal to, že Európska centrálna banka rozmýšľa nad ďalšími stimulmi. A to nemusia byť iba záporné depozitné sadzby, ale môže to byť aj kvantitatívne uvoľňovanie, takže euro okamžite pokleslo, avšak už veľmi skoro začalo rásť, pravdepodobne z dôvodu toho, že prejav Yelenovej sa možno už dostal skôr medzi obchodníkov. Ťažko povedať, jednoducho ten rast tam bol prudký a euro iba mierne pokročilo potom, ako bol zverejnený tento je prejav všeobecnosti. Takže tým pádom americký dolár slabší. Vidíme však, že britská libra zaznamenala najväčší rast a zatiaľ sa drží nad úrovňou 1,60 a uvidíme, čo spraví ďalej. Avšak austrálsky dolár, ktorý tiež rástol, reagoval rastom práve na oslabenie amerického dolára, tak momentálne klesá a stráca svoju podporu. Jediné, čo pokračuje v oslabovaní, je japonský jen,
ktorý sa dostáva po tých číslach HDP pomaly k takú úrovne 100. Takže na Forexe pomerne zaujímavá situácia. Som zvedavý, ako budú vyzerať klastre a support a rezistencie, o ktorých si povieme viac o 11.30. Zatiaľ to vyzerá tak, že americký dolár by práve po tom prejavu Yellenovej mohol korigovať svoje zisky, ktoré má, a mohli sme možno vidieť opäť vyššie euro a opäť vyššie ostatné meny. Na akciovom trhu je to jednoznačné, tam vidíme silný rast, stimuly z Európy, Ameriky, Japonska, zatiaľ sa nie je to čom baviť. No a čo máme na komunitách, to je opäť korekcia svojich strát, opäť snaha o nájdenie dna, pretože slabší americký dolár by mohol pomôcť ako decimovanému zlatu, striebru, rope, tak aj ostatným ďalším komoditám. Ale o Forexe si viac povieme s Janom Beňákom o 11. hodine, no a my rozoberieme support rezistencie o 11.30. Zatiaľ ďakujem za pozornosť a čoskoro do počutia.